Je tu opäť ten čas, ideme sa pozrieť na vaše kontroverzné futbalové názory. Pýtal som sa opäť na Instagrame a viacero z nich som vybral do dnešného videa. Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš coiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš lacno kúpiť FC26 coiny a pri objednávke použij kód FUZI pre 8% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Začneme z hurta. Nefandiť svojmu lokálnemu klubu, ale namiesto neho nejakému top 5 líg je cringe. Za mňa osobne toto není cringe. Áno, ja viem, ja fandím samozrejme Barcelone, takže ako v tomto som zaujatý, ale nevidím na tom nič cringe. Hlavne z toho dôvodu, lebo sú ľudia z miest a dedín, kde sa reálne futbal ani nehrá. Hej, proste nemyslím si, že by človek mal byť kvázi donútený, ak je z nejakej no-name dediny na Slovensku, automaticky fandiť teraz, ja neviem, no komu by fandil? Ako čo, musel by ísť na najbližšie mesto slovenské a proste musel by automaticky fandiť tomu týmu? Mne to osobne cringe nepríde v tomto zmysle, absolútne. Čo mne osobne príde cringe, opäť 100 ľudí z toho chytí, je fandiť viacerým týmom, napríklad v top 5 ligách, hej? Že proste, ja neviem, si proste random Čech alebo Slovák a z nejakého dôvodu fandíš proste Parížu, fandíš Barcelóne, fandíš Realu Madrid, no to zaznie, ale fandíš proste Dortmundu, fandíš Liverpoolu a že fakt akože fandíš. Nie, že sú to sympatické týmy pre teba, ale fakt im fandíš. Tomu ja nechápem, keď fandíš viac ako jednému týmu v top 5 ligách, to mi príde osobne cringe. Takže za mňa toto, neviem, mne to úplne cringe nepríde, myslím si, že to je normálne. Wirtz není flop, ľudia jedine je, čo sa pozerajú, sú štatistiky a nie zápasy. Ja osobne som videl viacero zápasov Liverpoolu, nie samozrejme každý, lebo nie som Liverpool fanúšik, že by som doslova kúkal každý zápas, ale videl som minimálne 4-5 zápasov Liverpoolu túto sezónu a za mňa, z toho, čo som videl na vlastné oči, Wirtz proste je úplne mimo, kámo. Úplne mimo. Ja s týmto jednoznačne nesúhlasím. Proste keď kúpiš hráča za cca, koľko to bolo? 150 mega? Niečo také? 135 miliónov eur? To je proste hráč, kde čakáš, že sa chytí hneď. Jo? A ja nehovorím, že bude flop aj po tejto sezóne. Ja len hovorím, že ten začiatok z toho, čo sme zatiaľ videli, za tú sumu sa tomu nedá povedať nič iné ako flop. Proste Wirtz je v tejto chvíli jednoznačne flop, keď ešte berieš do úvahy to, koľko stál. A áno, videl som aj zápasy Floriana Wirtza, videl som ho aj za nemeckú repre na vlastné oči proti Slovensku. Neviem, čo s ním je, či to je sebavedomie, či je to tlak, či je to proste smola. Neviem, ale hrá katastrofálne. A pritom Wirtza ja mám vždycky, ako mal som ho vždycky rád ako hráča. Hej, za mňa napríklad Musiala a Wirtz v nemeckej repre ma vždycky bavili na Eure a tak ďalej. Ale proste ten Wirtz je úplne stratený. Ja neviem, čím to je. Ja fakt neviem, čím to je. Či zmenili proste, vieš, tým, že zmenil ligu, systém. Neviem, snáď sa chytí, prajem mu veľa šťastia, ale povedať, že není flop, je za mňa, no neviem, musíš byť asi Liverpool fanúšik, alebo neviem si to vysvetliť, lebo ja som to fakt aj videl na vlastné oči. On normálne nevie spracovať loptu, úplne primitívne prihrávky do séra, fakt, úplne aké by to bol iný hráč. Virgil van Dijk, najlepší obranca v histórii. To by som nepovedal. Nemám na to klasifikáciu, aby som mohol proste hodnotiť všetkých hráčov v histórii futbalu, ale za mňa proste neviem, či by som Virgila dával nad Maldiniho, Sergia Ramosa, či už len no dobre, dajme tomu, že na takého Piqueho áno, povedzme, ale ako proste máš tam tak veľa mien, kámo, Chiellini, máš tam proste Nestu, máš tam proste Stama v histórii Premier League, hej, proste máš tam toho miliardu, určite ešte zabudám nejakých crazy proste historických stoperov. Ja by som nepovedal, že Vivid je najlepší stoper, ktorého kedy futbal videl. Myslím si, že v tejto generácii, tej aktuálnej, v dnešnom futbale, asi áno, ale napríklad, keď už sa pozrieme o pár rokov dozadu, neviem, či by som ho vôbec dal nad Sergia Ramosa. Podľa mňa to tam je veľmi tesné. Takže za mňa asi skôr nie. Asi by som našiel nejaké mená, ktoré by som tesne dal nad neho. Napríklad Maldiniho by som asi nad neho dal, osobne. Sunderland nesestoupí. To není v tejto chvíli až tak kontroverzne povedať po tom začiatku sezóny, ktorý mali. Hej, keby si to povedal pred začiatkom sezóny, tak jo, je to veľmi kontroverzné. Ale v tejto chvíli sú v tabuľke na 9. mieste, majú 7-bodový náskok nad zostupovou zónou, čo není veľa a počas sezóny môžu stále zostúpiť, jasné, že áno. Ale ako zatiaľ nemyslím si, že je to až tak kontroverzné povedať, že sa udržia. Ja im to veľmi prajem, veľmi rád by som bol proste ako neutrálny fanúšik v Premier League, že proste nech sa tam udrží niekto nový, kto tam proste dlhú dobu nebol, ale jo, za mňa to až tak kontroverzne není a fakt v tejto chvíli viem si to predstaviť, že by sa udržať mohli. Prestup Neymara do Barcy byl ten najlepší v histórii.
To si nemyslím. Ak berieš do úvahy aj tú sumu, Barca dala za neho veľa a samozrejme stálo to za to, ale nemyslím si, že to bol najlepší prestup v histórii. Proste keď sa na to bereš, proste spätne pozrieš, Neymar vlastne s Barcelonou vyhral iba jednu Ligu majstrov, nebol tam dlho, takže z toho, že ho priviedli, nemali až taký veľký pôžitok, ako keby nehral tam celú kariéru, neurobil si legendárny status ako nejaký Messi alebo dačo, to zďaleka nie. Čiže nepovedal by som, že je to najlepší prestup v histórii futbalu. To určite nie. Ako bol to super prestup zo strany Barcelony, potom samozrejme ho predali, zaplatila sa klauzula vo výške 220 mega, takže mali na ňom pekný profit, ale Bartomeu rozhádzal tie peniaze kompletne, ale to je druhá vec. Čiže určite to bol dobrý prestup pre Barcu, ale myslím si, že mohol byť ešte lepší, keby tam zostal dlhšie. A keby Barca nerozhádzala tak peniaze z neho a zároveň určite nájdeš v histórii futbalu nejaké lepšie prestupy. Proste hráči, ktorí prišli napríklad aj zadarmo do klubu. Však tuším napríklad len taký Robert Lewandowski, ak sa nemýlim. On tuším išiel z Dortmundu do Bayernu zadarmo. Hej, to je len čo mi napadlo teraz z hlavy. Proste určite pomerce na výkon vieš nájsť lepšie prestupy v histórii futbalu. Určite áno. Slovensko sa dostane na majstrovstvá sveta 2026. Pred tým zápasom so Severným Írskom by to až také kontroverzné možno nebolo. V tejto chvíli už to trošku kontroverzné je, lebo Slovensko samozrejme to nebude mať úplne jednoduché po tej prehre s Severným Írskom. Budú musieť pravdepodobne vyhrať doma proti Severnému Írsku a proti Nemecku budú musieť vyhrať, ak by chceli mať šancu na prvé miesto. Proste prvé miesto už Slovensko asi nedá, bude to boj o druhé miesto. No a kvalifikácii bude hrozne závisieť od toho, koho dostanú. Keby si ja mám osobne tipnúť, ja si skôr myslím, že sa tam Slováci nedostanú, lebo proste budeme musieť prejsť aj cez semifinále kvalifikácie, aj cez finále kvalifikácie, ak sa udržíme na druhom mieste. Hej, čiže budeme musieť poraziť dvoch súperov. Ak to budú nejakí slabší súperi, môže sa to podariť, ale našej repre proste toľko úplne neverím. Takže objektívne skôr sa prikláňam k tomu, že nie, takže je to možno trošku kontroverzné to povedať, že sa tam dostanú, ale verím, že áno, ako dúfam, že sa mýlim. Atletico hraje útočný futbal, ale ľudia sú stále v tom, že bránia. Ja mám nakúkané aspoň trošku Atletico túto sezónu a proste aj minulú sezónu a tak ďalej. Áno, už to jednoznačne není taký ten betón, ako možno ti povie nejaký Premier League fanúšik, že kámo Atletico stále hrá ten betón, nehrajú. Už to není zďaleka taký terorizmus, ako to bolo v roku, ja neviem, 2016, 17, 18 proste, povedzme to Prime Atletico, hej, tak není to zďaleka taký terorizmus, už to Simeone až tak nepraktizuje. Stále nehrajú pekný futbal, to by som nepovedal, nehrajú pre mňa útočný futbal vyslovene jak Barcelona, to zďaleka nie, ale nehrajú betón, nie, proste podľa situácie sa tomu prispôsobia. Hej, napríklad proti Realu hrali celkom fajn, potom proste to samozrejme zavreli, už potom viac proste zdržiavali, betonovali a tak ďalej, ale už to není zďaleka to Atletico, čo to bolo kedysi, že to bol fakt hrozný antifutbal. Teraz v tejto chvíli v La Lige je jednoznačne najviac teroristický tím Getafe, jo, a tam není konkurencia. Proste Getafe je najviac proste harambol, terorizmus, ktorý si kedy v živote videl, Atletico už sa na nich nechytá. Barca bez Lewandowského bude slabá. S tým nesúhlasím, určite nebude Barcelona zrazu slabá a budú bojovať o udržanie, ty kokos, však aj keď odišiel Messi, videli sme, že Barca stále proste sa zotavila po pár sezónach. Takže nie, nemyslím si, že Barca bude slabá, ale samozrejme bude veľmi dôležité Lewandowského nejako v blízkych sezónach nahradiť a špekuluje sa, že po tejto sezóne teda končí, čo by dávalo zmysel. Takže samozrejme, ako dá sa hrať aj bez Deviny, ale som zvedavý, koho Barcelona privedie, ak budú chcieť ísť po hrotového útočníka, a bude to ťažké, no, bude to ťažké v tejto chvíli na markete, proste toho veľa není dostupného, Juliana Alvareza určite nechcem za tú sumu, čo by Atletico chcelo od neho. Fakt, možno Barcelone proste zostane, možno nejaký Guirassi sa ujde, to by bolo fajn, dočasná náhrada, kým sa nájde potom niekto mladší, neviem. Takže určite Barcelona bude oslabená, keď odíde Leva, ale vidíme to už aj túto, aj minulú sezónu, že aj keď hrá Ferran Torres na hrote, tak Barca vie zahrať stále dobrý futbal. Hej, zas není Lewandowski až tak dôležitý pre Barcu, ako si možno niektorí myslia. Samozrejme, že je, mám ho veľmi rád, ale nemyslím si, že Barca bude zrazu z týmu, ktorý vie vyhrať La Ligu a všetko toto, a zrazu bude Barca, ja neviem, na 6. priečke. To sa proste nestane. To sa nestane. Leva zas není až tak dôležitý, ako možno si Borec napríklad myslí. Podľa mňa, to je môj názor. Ibra, top 15 best all-time hráč. Top 15 Zlatan Ibrahimovič. S tým opäť nesúhlasím. Myslím si, že by som našiel, ako teraz by to nebudem robiť, ale keby som si robil nejaký tier list, možno aj niekedy urobím, akože najlepších futbalistov v histórii.
ja by som tam určite našiel iné mená. Proste Maradona, Pelé, R9, Suárez, Messi, Neymar, Ronaldo, proste všetko toto by išlo nad Zlatana a určite by som ešte našiel iné mená. Maldini, asi aj Iniestu by som dal nad Ibru, asi aj Xaviho. Ibra je proste legendárny hráč, hlavne kvôli svojej osobnosti, je to proste frajer, ale futbalovo čisto je to legenda, jednoznačne, však aj dostal Icon kartu v FCčku zaslúžene, ale nemyslím si, že je v top 15. To nie. Povedal by som, že možno, ako teraz len plácnem, hej, možno v nejakej top 25 až top 40, niekde cca, tak si ho viem predstaviť asi. Hovorím, musel by som si urobiť celý tier list, o presnom poradí by som ti potom povedal, ale nie, top 15 asi nie. Myslím si, že by som našiel lepších futbalistov podľa môjho názoru, ktorí mali lepšiu kariéru ako Zlatan. Lamine Yamal nikdy nevyhraje zlatý míč. To je ako dosť kontroverzné, povedzme. To podľa mňa jediné, čo by sa muselo stať, aby nevyhral zlatú loptu, je, že buď by museli prísť nejaké ďalšie generačné talenty typu Messi, Ronaldo, preto napríklad Neymar nevyhral nikdy zlatú loptu, hlavne kvôli tomu a kvôli zraneniam a tak ďalej. Proste muselo by sa stať podľa mňa Yamalovi niečo ako napríklad Neymarovi, povedzme, hej, že proste mal by zranenia, dajme tomu, možno trošku zlý životný nejaký štýl a k tomu proste, že by ešte prišiel niekto, kto by proste zobral tú korunu a išiel by bomby, hej, prišiel by nejaký generačný talent, ktorý by to proste úplne išiel bomby, hej, zrazu. Takže skôr si myslím, že sa to stane. Myslím si, že Yamal minimálne jeden vyhrá vo svojej kariére. Ale samozrejme, není to garantované, nikdy nevieš, čo sa môže stať. Hovorím, môže sa ho postihnúť nejaké zranenie, môže proste fakt prísť niekto ešte lepší, kto vie. Ale s týmto nesúhlasím, myslím si, že minimálne jednu vyhrá. Keby som si musel vsadiť, tak jednoznačne vsadím peniaze na to, že vyhrá vo svojej kariére zlatú loptu. Kane je v top 5 strikers of all time, takže ako top 5 hroťáci. No za mňa určite v top 5 musí byť Suárez, R9, Lewandowski. Potom ako môžeš sa baviť o nejakom Aguerovi, môžeš sa baviť určite ešte o nejakých hráčoch, na ktorých zabúdam. Benzema, neviem. Akože v tej top 5 možno by sa tam aj mohol ocitnúť. Ešte určite zabúdam na nejaké ikony ako legendy z dávna. Musel by som si opäť urobiť nejaký tier list, to by bolo na dlhšie uvažovanie. Ale ako keď ukončí Kane kariéru a ešte pôjde nasledujúce sezóny také bomby, ak ide teraz, možno sa do tej top 5 zmestí. Bude to tesné, myslím si, že proste stále nad ním za mňa v prime Suárez a tak ďalej je vyššie a asi aj Leva, ale Kane ako do tej top 5 asi sa zmestí. Ak pôjde v tejto forme ďalej tie posledné sezóny vo svojej kariére, asi by sa mohol dostať do top 5. Joan Garcia bude najlepší brankár v histórii proste Barcelóny. A ako je to kontroverzné toto povedať samozrejme po pár mesiacoch, keď je v Barcelóne a teraz je aj zranený. Ale není to až tak kontroverzné, lebo keď sa pozrieš do histórii Barcelóny, tak nemali vo svojom klube až tak veľa legendárnych brankárov. Ter Stegen, Valdés, v dávnej minulosti tam určite bolo ešte nejaké meno, ale ako Valdés nebol legendárny brankár. Bol súčasťou legendárneho tímu, ale není to level hráča Casillas, Courtois, Buffon, Neuer, Alisson. To isté Stegen mal svoj prime, bol super, bol jeden z najlepších brankárov vo svojom čase, ale nemal podľa mňa až takú longevitivitu, ako napríklad nejaký Courtois, Neuer a tak ďalej. Takže není to podľa mňa až tak ťažké sa stať pre Barcelonu najlepším brankárom v histórii. Myslím si, že nemá toho až tak veľa, čo musí prekonať. Takže reálne viem si to predstaviť a prvé zápasy, ktoré hral za Barcu, nasvedčujú tomu, že by mohol byť fakt veľmi solidný. Takže uvidíme. Ale je iba na začiatku svojej barcelonskej kariéry. Ťažko toto samozrejme predvídať. Takže toľko k dnešným kontroverzným názorom, ktoré ste mi napísali na Instagrame. Ak sa chceš na budúce zapojiť, sleduj môj Instagram, v rámci stories to tam potom zvyknem raz za čas hodiť a môžete napísať a potom vyberám nejaké také pikantné, povedzme z toho. Určite sem šupni like, daj sem odber, zapni skôr pre nového kontentu a chod si pozrieť aj toto video, ktoré ti práve teraz YouTube odporúča. Ja sa s vami lúčim a čauko ľudia.